Konečne dobrá správa pre Slovensko. Slováci získali titul majstrov Európy vo vládaní vysokozdvižných vozíkov, priatelia. Trochla poviedla žena, 36-ročná pani Soňa, ktorá ako jediná zástupkyňa nežného pohlavia vzbudzovala medzi súťažiacimi veľkú pozornosť. Súťaž tímov prebieha v troch disciplínach, ktoré na seba nadväzujú. Každý vodič mal iný typ vozíka a musel zdolať náročnú úlohu, na konci ktorej odovzdal náklad ako štafetu ďalšiemu vodičovi. Soňa, ktorá v civile pracuje ako manažérka, vyhlásila, citujem, bol to najúžasnejší pocit v mojom živote. Obrovská hala, množstvo fanúšikov, tá atmosféra, ktorá strhne človeka. Cítila som sa ako na olympijských hrách. Vysokozdvižné vozíky. Počujte, ja toto už roky hovorím, že aj teraz vidíme, sú majstrovstvá sveta vo futbale, neviem kde, v tejto, v Katare, či kde nikto to nepozerá, nikto to už nezajíma, že my musíme prejsť na tieto športy, ktoré sú nám blízke. Proste ja by som si to tak pozrel, si to predstavte, preteky na vysokozdvižných vozíkoch, však to by bolo mať na obrovskom štadióne, no. By tam stali s tými transparentami nakreslené tie vozíky. Ja som minulé, si predstavte napríklad môj otec. On, my sa to rozprávali, že keď boli majstrovstvá sveta v murovaní, ja neviem, traja na troch, alebo vieš, no. Že si to predstavte, no. Že ten prenos, ten Marcel Merčiak, ak by si to viac užil. A tam by už, aj mohol a povedať. A naši už nastupujú už v modro-bielých montérkach z ľavej strany, hej. Dneska na Kelni vidíme náš kapitán Hrčka, hej. Na miešačke starý harcovník Jožko Hrabovec. A na tehlách nováčik v našom týme, hej. Malý Ďuromasný. A už sa začína, miešačka sa spustila. Pozor, priateľe, máme tam meršie výkyvy, trošku nám to na jednej strane začína padať. A teraz vyzerá. Máme problém, nie je voda a to je škoda. Rakúšania nás predbiehajú, my tam prášime, nevidíme sa, bohužiaľ, musím počkať do tej prestávky. Ja by som si tak užíval. To je super. A teraz si predstavte, prestávka a ten malý učúpený náš redaktor hovorí, tak mali sme tam veľké problémy na tom obvodovom múre, čo sa stalo? A teraz si hovorí, tak určite. Jožo, nezapol miešačku, ja som vedel, že to je v keli, tak už som len hádzal tie tehly, ale bez malty. To bola otázka času, kedy nám to padne, hej? Priatelia, tisíce fanúšikov zaručujem. Tomáš, ak toto niekto bude pozerať zo zodpovedných z olympijského výboru, ja si myslím, že ťa oslovia ako organizátora prvých, hej, majstrovstiev. Organizátora, reportéra. Alebo reportéra. No to je ale ako reportér. Tým by mohli otvárať tú olympiádu, no? Lebo by sa postavilo potom to mestečko pre športovcov. Ja som nesúťažila nikdy na vysokozdvižnom vozíku, hoci nie? By som... To nás neprekvapuje. Ty len tak rekreačne na tom vozíku. Ale mala som tú česť sa s takýmto človekom, čo na tom jazdil, síce nepretekal, ale skoro jazdil. A išla som Eniu navštíviť do Devinskej Novej Vsi, zastala som autom na červenú a zrazu do mňa niečo hrklo. Tak vrazil do mňa na vozíku, na tom vysokozdvižnom, neubrzdil a vrazil mi dozadu, tak som vyskočila, jak sa to dívate, čo to robíte. Ale však máte len blatník narazený, viete čo, ja som mal mikrospánok. Ja keď si vypijem, tak ma bere do spánku. Ale že na vysokozdvižnom vyrazil na normálnu cestu, to bol... Odvážny človek. Viete, tie majstrovstvá sveta, ja som to už možno hovoril, ale mňa to stále fascinuje, keď súťažia napríklad polovníci majstrovstvá sveta, že v privábení laň. Áno. A teraz vidíte, dospelí ľudia v kravatách. Teraz príde pre ten mikrofón, áno, povie, kto je, čo je, z akej krajiny. Áno, a teraz začne. Ako zrušený jeleň. Teraz toto príde ďalší. Ale ja som raz to bolo niekde v Biarritz, som bol v hoteli a zobudil som sa v noci o tretej a ja keď sa niekedy v noci zobudím a prepadne ma myšlienka, málo kedy sa mi to stáva, ale ja potom už ťažko zaspím. Tak som si prehadzoval kanály a narazil som na prenos, na záznam z majstrovstiev sveta svíň. A teraz tam to isté, v kravatách pristupovali tí znalci a chovatelia svíň a zďali...
A vyhral to taký mladík, ale dokonalý. A ja som sa tak smial, že už som nezaspal. A skúsil som si to. A zistil som, že ja mám talent. Ja by som sa popitý murárov dal na majstrovstvá svíň. Niekoho by som ešte získal aj z parlamentu. Skrátka. A tak dokonca tam bola, že vzrušená svinia. A začalo to vážne, taký mladík, nejaký 30-ročník, tiež v kraváte, a že... A vyhral to. Ja tam pôjdem. Ale Janko, ste si uvedomili, že sme tu založili práve dva nové športy. A mimochodom, ja som bol veľmi zdržanlivý. Ešte. Viem to ako... Že ty by si dokázal napodobniť aj rybu. No. Niekde, kedy... No ne, nebudem to rozvázať, ale mal som. Dobrý nápad. Mám ešte jednu takú lingvistickú otázku. Čo je opakom nežnejšieho pohlavia? Drsný chuj? Toto ti kde prišlo, toto celé? Toto čo sa mu, kde sa mu toto... Tak, lebo podľa mňa to je diskriminačné, podľa mňa ja mám tiež nežné pohlavie. Jaj, takto to ty vidíš, Bože.